No už ale pozor, členstvo v NATO sa nezískava tak, že príde nejaký kolektív ľudí a povie, že a budete tam. Na to treba ratifikáciu každého jedného štátu. A môj názor poznáte. Pokiaľ budem predsedom vlády Slovenskej republiky, ja to otvorene hovorím aj pánovi Šmihalovi, predsedovi vlády, ja to hovorím všetkým, aj Američanom to hovorím, budem viesť poslancov Národnej rady, ktorých mám ja ako predseda strany pod politickou kontrolou, aby nikdy nesúhlasili s členstvom Ukrajiny v NATO, pretože to je tak dobré akurát na základ 3. svetovej vojny. Lebo viete, čo sa stane? Ako náhle by Ukrajina bola súčasťou NATO a došlo by k nejakému podobnému konfliktu ako teraz, tak sa to bude rátať ako že napadnutie členského štátu NATO a môžu sa spustiť mimoriadne nebezpečné mechanizmy. Preto my sme veľkí odporcovia predstav, že by Ukrajina mala byť v NATO. Ale viete, my sme malí pes, sú aj veľkí psi v politike, možno nás prevalcujú, ale pokiaľ som ja predsedom vlády, tak nikdy naši poslanci nebudú s tým súhlasiť.